Vítejte u dalšího dílu podcastu Bulletproof. O mezinárodní politice, konfliktech, obraně, diplomacii a občas i dalších tématech. Podcast vychází na Voxpotu a provází Mimia ja, já, Vojtěch Boháč. Bulletproof vychází primárně na YouTube a na streamu, ale můžete ho poslouchat také ve vašich oblíbených podcastových aplikacích. Uh, občas mi píšete, že kanál podcastu Bulletproof nemůžete najít. Kdyby se vám to nedařilo, hledejte ho spíš pod názvem Voxpot. Uh, jestli se vám některý z předchozích dílů, nebo jestli se vám tento díl bude líbit, určite uh, určitě si zaklikněte na YouTube odběr, nebo nás sledujte na sociálních sítích, případně na našem Telegramu, aby se k vám všechny nové informace dostaly co nejdřív. Uh, teď už ale k našemu dnešnímu hostu. Ten začínal na konci 80. let jako novinář slovenského deníku Smena, ve kterém pokrýval mimo jiné rozpad Sovětského svazu nebo válku v Abcházii. Uh, ve směně skončil ve chvíli, kdy z ním Mečiarová vláda zkusila udělat státní akciovou společnost a v tu chvíli stál u zrodu slovenského deníku SME. Od roku 1993 až dodnes dělá ředitele společnosti Petit Press, která deník Sme vydává, a je tím nejdéle sloužícím ředitelem mediálního domu na Slovensku. Ve své funkci se mu podařilo z deníku jsme vybudovat jedno z nejvlivnějších slovenských periodik a zároveň ho ochránil před vlivy zvenčí. Ať už v 90. let před Mečerovou vládou, nebo po roce 2014, když se do SME snažila vstoupit Penta. Mým hostem je Alexej Fulmek. Zdravím vás. Dobrý den. Uh, moje první otázka je, že uh, když se po atentátu vrátil Robert Fico do úřadu, tak uh, řekl drahá progresivně liberální média a opozice, promiňte, že jsem přežil, ale jsem zpět. Uh, jak to chápu, tak jsme je jedním z adresátů těchto sdělení, něco, co považuje uh, Robert Fico za progresivně liberální médiu. Hm, přijal ste jeho omluvu? No to je, to je, to je proste akože dobrá otázka. Čiže, čo, sa týka, čo, sa týka, atentátu a toho, ako Robert Fico začal obviňovať liberálne médiá, že si to teda prijali jeho smrť, alebo že jednoducho nejakým spôsobom doviedli v v podstate akože toho strelca k tomu, aby, aby, vykonal atentát, tak to sa samozrejme nezmyslí. Ja som v januári robil rozhovor s našou redaktorkou Zuzanou Kovačič-Hanzalovou a naopak som tvrdil, že Robert Fico špičkuje tú spoločnosť na natoľko, že si nevie predstaviť, že kam až to môže dôjsť. A vychádzal som práve z tých skúseností, ako keď som bol mladý človek, mladý novinár bol som v Abcházsko-Gruzinskej vojne a v Pridnestrovsko Moldavskej vojne, plus teda na prevrate, keď odstraňovali Gorbačova v roku 1991. Čiže, čiže tú anatómiu toho, toho zla, alebo toho, ako vzniká vlastne akože ten, ten, konflikt, ten občianský konflikt vo vnútri som poznal a preto som hovoril, že nie je dobré akoby byť čo. Ja som inak mier, mieru milovný človek, akože snažím sa vždy byť mierny, preto aj teraz sa snažím pristupovať veľmi racionálne k krokom, ktoré robí táto vláda. Ale vrátim sa k tej otázke a k tomu Robertovi Ficovi. Proste tá šanca na zmierenie, ktorá vlastne nastala po tom atentáte, tá nebola využitá proste z jeho strany. Lebo vtedy naopak liberálne médiá a rovnako ako opozícia boli zakliatí, lebo jednoducho je to nejaký akt a čin, ktorý vlastne ako otriasol spoločnosťou a dokonca Ševerda, teda všetkých médií napísali a odsúdili tento, tento, tento akt, čo je, čo je úplne prirodzené samozrejme, lebo vlastne ako keby vražda nepatrí vlastne, akože, alebo pokus o vraždu nepatrí vlastne do, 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 do riešenia politických problémov akože v demokratickej spoločnosti, ale žiaľbu teda Robert Fico vlastne toto využil na pokračovanie v tej agresívnej retorike, ktorá, ktorú vlastne on vedie od začiatku. On sa v podstate snaží mainstreamové médiá spochybniť, to znamená tvrdí, že to nás nazval napríklad prascami v denníku SME, akože na našom blogu, a paradoxne teda, keď mm -hmm. u nás blogoval na blog SMSK. Čiže, čiže v podstate ako je, to, je to vlastne starý Robert Fico, ktorý sa vrátil so svojou agresívnou retorikou, ktorá mu prináša body na Slovensku. Mne přijde zajímavé, vy vlastne ako dlouholetý šéf veľkého a vlivného mediálneho domu se vydáte ze špičkama politiky, ze špičkama biznesu. Dokážu si predstaviť, že třeba na fotbale, na ktorý rád chodíte, tak si dokážete vyslechnúť i jejich názory. Vnímáte tam i nějaké jako pochybení té jako liberální části médií, třeba že doopravdy tam byla nějaká část viny v tom jako hrocení ještě těch konfliktů, nebo je to vyložené? My, myslíte, v atentáte? No, atentát a celkově ta atmosféra v zemi, která k tomu vedla, protože na Slovensku se střílelo vlastně po třetí za posledních 8 let. Dobre, najskôr, je vaše otázky. Já sa s politikmi nestretávam. Prostě jako já ja, dokonce jako ktorí sa s nimi stretávajú, že akože vyzývám, že by sa nemali stretávať akože s politikmi, respektive takto. Možno s politikmi áno, ale nie, nie s ministrami a vôbec s nimi nejednať akože o nejakých peniazoch už, či už ide o operačné európske programy alebo štátne peniaze, čiže Uh, tu som ja vlastne akože veľmi, veľmi akože vzdialený, ako pokiaľ mňa niekto požiada o stretnutie, nikdy to neodmietnem, ale aktívne proste uh, nevyhľadám. Aj s Robertom Ficom som sa stretol dvakrát, ale na jeho žiadosť, to znamená, že pokiaľ je tam žiadosť zo strany politika, tak sa s ním stretnem, ale, ale ja sám aktívne proste za politikmi nechodím, jedine ako predseda asociácie, ale to chodíme vlastne akože s ostatnými kolegami. Mm. Dobre, čiže toto len akože aby bolo jasné, lebo je to jeden z princípov, ktoré proste ako keby ja držím v tej, v tej funkcii. A čo sa týka pochybení liberálnych médií, no tak e, samozrejme ja som aj kritikom naš, našich médií, pretože častokrát, ale tak ako by som povedal, častokrát vlastne e, sa, sa udeje v hlavách novinárov to, že rozdelia vlastne akože aktérov politického života alebo biznisového života na dobrých a zlých. A pokiaľ ako keby majú niekoho zaradeného do tej kategórii zlý, zlý, je to aj cítiť pri vedení rozhovorov, alebo pri, pri, kritike ako keby danej činnosti toho, toho človeka, čiže je to biznismen alebo či je to politik. Čiže proti tomuto sa snažím bojovať. Že snažím sa bojovať proti a bojovať. Snažím sa upozorňovať novinárov, že by nemali akože vnášať svoje predsudky ako keby do svojho písania a že mali by približne rovno nocenne ako keby dávať možnosť obhájiť sa danému človeku a že už vôbec by nemali vlastne ako keby robiť rozhovory kritické akože bez toho, aby sa s tým človekom stretli, lebo jednoducho máte najlepší dojem z toho, že keď vlastne ako keby s tým človekom fyzicky, fyzicky existujete. Čiže, že, čiže Čiže či vlastne ako keby tá agresivita liberálnych médií pomohla rozdeliť tú spoločnosť? No čiastočne možno, že áno. Akože by som, na, naprvu by som povedal, že, že, možno, že aj, možno, že aj, áno, lebo vždy, ako keď vzniknú barikády, keď vznikne proste akože súboj, ktorý na Slovensku teda naozaj dnes je, a keď si zoberiete vlastne dôsledky toho atentátu, tie sú úplne absurdné, lebo oni vôbec akože nepohli tými politickými preferenciami tak vôbec. Potom prišli európske voľby, ktoré vyhralo PSK. Mm -hmm. To ja čítam tak, že vlastne ako keby tá spoločnosť má, má, tak strašne akože veľký múr postavený medzi sebou, že ani takáto drastická udalosť, ktorá sa stala Robertovi Ficovi, a vlastne akože nepohla tými voličmi. To znamená, že ako keby ich vôbec nejak emočne nezasiahla. Čiže akože najskôr bol samozrejme ten šok, potom ale prišli vlastne tie alebo po tom atentáte mnoho ľudí ako keby z tej našej bubliny sa upieralo k tomu, že vlastne Robert Fico sa zmení a že bude jeho retorika mierumilovenejšia a že vlastne ako keby nastane v ňom nejaký obrad opak je pravdou, vlastne, ako keby stále používa vlastne politicky tie isté, uh, tie isté, metódy. Čiže, čiže tá kritika niekedy, áno, niekedy, niekedy, bola ako keby, nechcem to ťa, že nevyvážená, ale viete, keď niekoho kritizujete a máte vlastne akože 9 útočných vied a potom zverejnite len dve obranné, tak to nie je úplne v poriadku. A to zastáva. To, to, to je fakt, že to zastáva. Lebo akože funguje u novinárov nejaká sympatia, nesympatia k tým daným, daným, ľuďom a existuje nejaké predsudky. Hoci ktoré, tie predsudky vznikajú na základe ako keby činnosti toho človeka, to znie tak, že by ako keby ten predsudok vznikol z ničoho. Ale na druhej strane stále si myslím, že aj keď máte čo na, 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 najväčšieho, by som povedal, gaunera, aj tak mu musíte dať veľmi vyvážený priestor. Proste nemôže to byť presilovka. Ja som po tom samotném útoku, když se uh, objevili vyjádření například uh, Luboše Blahy ohledně toho, že celou tady tu situaci rozmíchala opozice a liberální média svou nenávistí, tak jsem hodně dlouho trávil tím, že jsem si prohledával různé vyjádření a snažil se vedle sebe dát takové to, jako že Čapútová uh, Čaputová jako vůči prezidentce s nějakýma slovama, které tady úplně nechci uh, opakovat a vedle toho vlastně, co je teda to nejho horší, co ty liberální média progresivní liberální politické síly říkají. A tam jsem často jako našel, že říkají třeba, že Fico je satan, nebo uh, něco tady toho stylu. A pořád jsem přemýšlel, jestli tam něco nevidím, nebo jestli doopravdy to je souměřitelné a dá se říct, že stejným způsobem do toho přispívá jak jedna, tak druhá strana, nebo jestli je to tak, jak cítím, jako že doopravdy to z velké většiny rozdmíchává spíš ta vládní jako strana. Čom ne, Čemu jste to si to porovnávali? No říkal jsem si, jestli tam je něco, co nevidím, mm -hmm. anebo něco, co nechápu, ale přišlo mi, že z té strany Smeru třeba nebo jiných vládních stran a je to mnohem ostřejší než z té druhé. No? A mě zajímalo, jak to vnímáte vy. Ne, ne, určitě. Akože preto jsem zapýtal, že jako to vnímáte vy, lebo já ja to vnímám tak, takto, jako to vnímáte vy a myslím si, že nie je problém akože to dokázať, lebo jednoducho Robert Fico sám hovoril, že expresívne slova vlastne akože patria do politického súboja. To hovorím, na začiatku som povedal, on nás nazval Šorošovými prasatami proste, v titulku svojho blogu. Ale nie len, proste on systematicky vlastne ako keby útočil, že sme prostitútky, novinári. Čiže on používa veľmi agresívny jazyk, Luboš Blaha takisto používa veľmi agresívny jazyk, pričom si myslím, že oni v skutočnosti ako keby si nemyslia, že proste jednoducho je to tak, ale že je to vypočítané vlastne akože z prieskumov na volickú základňu, ktorú oslovujú, lebo Robert Fico, keď bol vlastne na kolenách de facto po atentáte na Jana Kuciaka, keď sa mu rozpadla strana, keď bol niekde na 5% a keď bol fakt, že ako keby sa zdalo, že politická mŕtvola, tak urobil jediný možný krok, ktorý mohol urobiť. To znamená, že rozhodol sa vlastne ako keby ísť ešte viac k extrémnemu voličovi, k extrému a vlastne akože zlikvidoval de facto tie fašistické strany, lebo prevzal akože ich voličov, oni sa nestali do parlamentu. Takže tým pádom vlastne ako keby no, to bol normálny strategický krok, ktorý bol premyslený a jednoducho toto samozrejme akože pod vplyvom toho, že všetci sa báli e, toho vyšetrovania a toho, že vlastne ako keby že vyšetrovali korupčné kauzy, to znamená, že všetci sú veľmi bohatí, bohatí ľudia, akože ktorí sa pohybovali okolo smeru alebo okolo špiček smeru. Čiže inými slovami, tam to bol aj púd záchovy, to znamená, že on sa rozhodol, že vyhráte voľby a proste vyhrali. Takže, ale keď sa vrátim k tomu, tak tá retorika určite je oveľa agresívnejšia a je to zase pochopiteľné, lebo oni oslovujú úplne inú cieľovú skupinu ako PS. Čiže neviem, si predstaviť, že Šimečka by proste rozprával spôsobom, ako na ktorým u nás tiež začínal ako redaktor a jeho otec bol náš redaktor od roku 99 do 2006 po smrti Karola Ježika. Čiže, čiže, čiže neviem si predstaviť, aj naturálom sú to akože iní ľudia slušne, lebo, lebo, tí smeráci sú, akože oni naozaj vnímajú toho Roberta Fica ako alfa samca, ako predátora ako človeka, ktorý vlastne ako keby je silný a oni vidia hodnotu, či už politickú alebo životnú, zdá sa akože v takomto type člo človeka. kdež to ako keby my, to liberálnejšie spektrum, s tou mocou narávame oveľa jemnejšie a myslím si, že aj na mne je to akože cítiť, to znamená, že nie je to to, čo nie je to, nie, nie, moc nie je samotná ako keby tým afrodiziakom, ktoré máte, moc je vlastne zodpovednosť a musíte sa vlastne ako keby o tú zodpovednosť e, postarať a aj vlastnou psychohygienou akože nepodláhnuť tomu, že, že ja som teda ten král sveta. No a toto vlastne oni majú a myslím si, že tým pádom ako keby tá agresívna mluva... Prirovnám to k podnikateľom v 90 rokoch, ktorých sme mali tých nových podnikateľov, že ktorí vlastne keď boli v reštaurácii, tak akože buzerovali čašníka, aby ukázali proste, že, že, proste že, sú, že sú tí králi, ktorí akože dominujú nad ním, alebo svojich podriadených, alebo šoferov, alebo sekretárky, že k ním boli veľmi nepríjemní. Čiže ono sa tento svet akože prenáša mierne akože do tej politickej kultúry smeru a ono v podstate ako je to, je to zápas o povahu Slovenska aj dnes, proste akože kdo, ktorá časť vyhrá, či tá slušnejšia alebo neslušná. A žiaľ Bohu, teda už tak ako asi prevšite otázku, ale ešte poslednú vetu, žiaľ samozrejme k tomu prispeli aj sociálne siete, ktoré sa stali médiami, proste akože, ktoré sú kanály. Takže vlastne na Slovensku v súčasnej dobe proti sobe stojí skupiny jedna, ktorá vnímá moc ako afrodiziakum a Kuma druhá ako zodpovednosť v nejakej skratce? No tak nie, nie, nemyslím len akože politicky, ale v zásade ako keby aj naturelom ich voličov. Proste to sú voliči, ktorí naozaj si myslia, že poriadok musí priniesť akože silný líder. To znamená, že oni, oni preto majú aj afinitu k Putinovi, lebo sa im zdá, že vlastne ako keby tá liberálna západná spoločnosť, tak ako pán minister Taraba povedal, že Francúzsky otvárací ceremoniál na Olympiade urazil katolíkov, kde vlastne ako keby teda demonstrovali aj to, že teda ten západ naozaj podporuje aj to, že sú rôzne pohľavy a podporuje aj to, že LGBTI komunita je súčasťou uh, kultúrneho a spoločenského sveta. To znamená, že uh, sú ľudia, ktorí vlastne ako keby toto považujú za nejaký typ... Uh, neviem, či slabosti, alebo za nejaký typ niečoho, čo v spoločnosti akože nemá byť a volajú potom silnom lídrovi. Čiže preto je tam afinita k Putinovi, ktorý sa im zdá, že vlastne akože áno, že on teda reprezentuje tieto hodnoty. Pričom títo ľudia, akože nechcem za nich hovoriť, nevidím ich do hlav, ale uh ako by som to slušne povedal, sú im ľahostajné osudy tých jednotlivých ľudí. Akože počas volieb možno, že nie, ale v predvolebnom období, keď chodia na, na mitingy, ale v skutočnosti akože je tam hlboké pohrdanie obyčajnými ľuďmi, pretože majú pocit, že oni sú niečo viac proste. A myslíte si že vlastně tady tohle to osočování liberálního progresivního spektra z toho že ono je to co rozmíchává tu nenávist je to hra nebo je to něco čemu jako lidi ve výsledku skutečně věří že jste to vy kdo polarizuje tú no, u, Určite akože tí voliči a tí priazňujúci smeru tomu veria 100%. proste akože, takže ja si myslím, že tam on bol veľmi úspešný, tak on, tak robil to Mečiar, Zurinda to robil tiež akože veľmi, ale v malom by som povedal, nikdy nenapadal tlač akože ad hoc, akože tú, tú, tú kvázi akože mainstreamovú, a potom Robert Fico to robil akože počas celého svojho volebného obdobia. Mal to krátke obdobie, kedy povedal, že budeme súčasťou ako Európskej únie a toho jadra ako Európskej únie, že budeme vlastne veľmi zodpovední členovia a vtedy vlastne ako keby aj povedal, že si zmierni svoj vzťah s novinármi, aj sa o to pokúsil, mm. len tí novinári zase znovu, akože oni mu nezabudli to, že ako sa správal k ním predtým a akým pohrdavým spôsobom sa k ním správal. On k tej profesii sa správa pohrdavo, proste jednoducho on tú profesiu znehodnocuje a v zásade pokiaľ podá mierovú ruku po tomto, kde podľa mňa, tak ja som s ním hovoril dvakrát, takže nehovorím, že ho poznám nejak vynikajúco, ale podľa mňa on sa domnieva, že by ako keby aktéry toho vyššieho politicko-spoločenského života mali chápať to, že to, čo on hovorí, si nemusí myslieť a že to je vlastne ako len stratégia postavená na prieskumoch a že vlastne ako keby je to de facto ako keby súboj politických strán, niečo ako šport, kde, kde on ako víťazí. čo je samozrejme do určitej miery pravda, ale na druhej strane ako keby politici naozaj majú obrovský vplyv na formovanie hodnú od spoločnosti. To znamená tak ako médiá samozrejme. Čiže tým pádom ako keby oni si neuvedomujú, že akým spôsobom dokážu poškodiť tú spoločnosť. Proste. A aj ten akt atentátu podľa mňa vyplýva z toho, že vlastne ako keby tá spoločnosť bola, bola hecovaná a jednoducho proste nejaký popíšenúty po, po človek sa rozhodol, že to spravodlivosť zobere do svojich ruk, čo je, čo je samozrejme šialené. Takže nezpraví. za ten atentát z vašeho pohľadu spíš môže tá atmosféra, ktorú stvořili práve tí No, Ja som si celkom istý. Preto, preto, som, preto som citoval sám seba z toho Januára, kde som hovoril, že on... S si ja neviem predstaviť, kam to môže zájsť. Proste, akože, ono to divne, ale proste jednoducho... Ja som samozrejme si nemyslel, že tam akože, že pôjde o nejaké atentát. Nehovoril som to s tým vedomím, ale hovoril som to s tým vedomím, že tá agresivita, ktorú oni akože, do tej spoločnosti vnášajú, že ona proste jednoducho potom sa odráža na, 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 na vlastne ako keby agresívnych vzťahoch tej spoločnosti. Ale to, čo je najhoršie, že proste ľudia sa potom vybijajú v súbojoch, ktoré, ktoré proste jednoducho akože sú, ja neviem, sú, spôsobené čiastočne aj nejakou frustráciou ako keby z ich životov. A ono to nemá žiaden akože ekonomický program, žiaden pozitívny program. Je to proste aj celá tá, ako by som povedal, kultúrno-spoločenská agenda, ten súboj o LGBTI, vlastne akože komunitu, čo teda ako keby z denník sme má od začiatku vlastne my sa zastávame akože všetkých menšín, lebo si myslíme, že menšiny majú mať akože absolútne rovnaké práva ako, ako majorita obyvateľstva, ale tieto témy uh, nerozhodujú vlastne ako keby o nechcem povedať o šťastí tých ľudí, ale o tom, ako tí ľudia budú žiť. To znamená, že väčšinou tá frustrácia vychádza z nejakého slabého sociálneho zázemia a tieto témy, teda sociálne zázemie týchto ľudí vôbec neriešia. Dokonca to neriešia ani to, že rozdávajú peniaze. Keď sme mali 30. výročie, sme tam mali ešte premiera Hegera a pani prezidentku, tak som sa s nimi rozprával, ja hovorím, že je to je, je, je strašné ako politici, akože za poslednú dekádu od, od toho, ako odišiel Mikuláš Zurinda, neustále vlastne ako ľuďom hovoria, že sa o nich postarajú, čo je úplne akože nesprávny odkaz akože do spoločnosti, proste akože rozdávať peniaze a poveda hovoriť ľuďom, že viete čo, nebojte sa ako náhle Proste jednoducho bude nejaký problém, my sa o vás postaráme, inflácia nie je správna, lebo jednoducho my vám budeme posielať peniaze počas covidu. To sú všetko proste nesprávne narratívy, ktoré potom vyvolávajú v tej spoločnosti, alebo teda z ceny energii, ako u nás boli zabrzdené. Takže vyvolávajú proste akože nesprávny prístup k, tomu, k tej realite, lebo ono je to vlastne ako keby fikcia, pretože jednoducho jedině to... ekonomicky fungujúca keby krajina môže, môže proste jednoducho ako dávať šancu akože tým ľuďom na lepší život. To už jdeme do politických témat. Já bych se chtěl vrátit k tomu, že vlastně na konci loňského roku premiér Fico oznámil, že se nebude bavit s novináři největší komerční televize Markízy, největšího onlineu Aktuality SK a největšího uh, printu právě Smečka. A Nko, A, a Deníku N. A dal vám nějaké podmínky, Fico, za kterých by sa s vama zase začal bavit. Byla tam nejaká schůzka, kde řekl, že budete budem ja tohle, tak nie. sa baviť nebudeme, ale môžete sa k tomu vrátiť. Tie dve stretnutia boli, boli v čase, kedy vlastne ako keby on vládol ten, to, to tretie volebné obdobie, čiže predtým ako Matovič vyhral. A tam on mi len deklaroval, že čo, čo sa mu akože nepozdáva, akože na sme, ale ne, nebola to akože ani nejaká že, že podmienka, že teda ja budem k vám lepší, keď vy nebudete robiť toto a toto. Ale proste som si ho vypočul, jednoducho on sa ponosoval akoby konkrétne na niektoré veci, ktoré asi neboli úplne uh, pravdivé, čo sa sta stane, lebo tí novinári samozrejme robia niekedy chyby, aj keď teda jedna z tých tém bola, že podpora Ruska, lebo on hovoril, že Rusko nepodporuje v tej agresivite na Kryme. Ja som hovoril, keď vy hovoríte, že ste študovali v Rusku, tak akože asi poznáte ten ruský naturel. Ja som hovoril, že mierne akože nesprávne to on komunikuje, lebo vzniká vlastne dojem, že v podstate sa ruska bojí. ale ako v princípe, akože tá diskusia bola zaujímavá, lebo akože tie postrehy neboli neboli nesprávne. To znamená, že či tá Krim sa podarí alebo nepodarí akože získať naspäť v Ukrajine. No, nič menej, čiže akože tá otázka bola, že či on nám dáva nejaké podmienky, nie. Proste on jednoducho, on pochopil, že sociálne médiá mu stačia, že proste ten výtlak mu prinesú. Pochopil, že televízie sú dôležité a pochopil, že vlastne akože nejakých troch, dvoch nepriateľov potrebuje na to, aby vlastne mohol vytvárať tú, tú agentu súboja, ktorú on neustále vytvára. To znamená, že vytvorí nejaký pocit ohrozenia a potom deklaruje, že vlastne on teda tento pocit ohrozenia rieši. A to je to, čo hovorím, že alebo to nemá žiaden vplyv pozitívny že akože na spoločnosť, že to nepriniesie tým ľuďom nič. Takže vlastne premiér Fico, tak jak ho vidíme v televízii nebo na sociálnych sítích, je pomierne ako emocionální a takový až bonmotový typ politika, když sa vidíte osobně a bavíte sa mezi štyřma očima, tak je to úplne niečo iného. Ja teda neviem teraz, ale, ale pred tými či, vem, šestimi rokmi, alebo siedmi, keď som sa s ním stretol, tak z neho máte normálne pocit racionálneho človeka. Proste sa s ním rozprávate úplne... Takže sú to dve úplne iné tváře ako mne to tak prípadalo. Čiže akože... ale ešte raz hovorím, tak ja znútra samozrejme vieme, že Smer akože pracuje veľmi s prieskumami a verejnej mienky a veľmi vlastne ako keby celý čas to isté, akože hlas potom, však ten tým tam prešiel k Petrovi Pelegrinimu a vlastne ako keby oni hľadajú aktívne ako keby agendu, ktorá vlastne ako keby smeruje k ich voličom. Hej? Čak oni vedia, že bratislavského intelektuála neoslovia, čiže oni sa nepokúšajú osloviť a teda pokúsili sa raz, keď chceli vytvoriť to je európske jadro, ale to Roberto Ficovi držalo veľmi krátko. Čiže, čiže oni sa sústredujú vlastne na svoj elektorát a tam to robia dobre zjavne, lebo je štvrtýkrát premiérom. Mm. A co pro vás ako pro sme znamená, že nemáte prístup k tady té úplne nejvyšší moci? Je to niečo, co vás môže jako sraziť na kolena? Nebo... Nie, to určite nie, ale, ale, je to skôr taká ako keby téma znovu akože tej kultúrnej komunikácie v rámci, v rámci krajiny. Čiže novinári to vnímajú citlivejšie samozrejme, lebo lebo je to ponižujúce pre nich. Z hľadiska ako keby ale by som povedal obchodného alebo z hľadiska akože biznisového, to nemá absolútne že žiaden vplyv. Proste akože, či teda oni s nami komunikujú alebo nekomunikujú. Sa to o nich môžete tak ako tak. Je, tak. A, za poslední roky sme tady mieli vlastne v souvislosti se Slovenskem docela dost kaus, u ktorých to vypadalo, že vlastne pořádne nevíme, kdo na Slovensku tahá zanitky. Ať už to začneme gorilou, mm -hmm. za kterou se často zmiňovala finanční skupina Penta. A, byla tam vlastne tragická vražda Jana Kuciaka a jeho partnerky, kde se hledá sbírali ty nitky ke Kočnerovi, prípadne případně jako k italské mafii, drangetě. Člověk, když se na to dívá zvenku, tak, nebo aspoň já dost často přemýšlím, kde je teda vlastně na Slovensku ta moc. Je to jako v rukou Fica, nebo jsou tam nějací jako zásadní hráči v pozadí, které, aby jsme chápali slovenskou politiku, tak musíme vnímat, jak, jak to vlastně vy, jako člověk, který má médium, které se té moci věnuje, které ji kontroluje, tak jak vy to vidíte, kde je na Slovensku moc? Takto pri vražde Jana Kuciaka podľa môjho názoru bol Robert Fico tak vystrašený preto, že, uh, že, že sa to udialo ako keby mimo jeho kontroly, mimo jeho vôle, alebo lebo myslím si, že no akože určite chápal, aký problém to proste politicky prináša. Čiže to je napríklad to, čo by sa Putinovi nestalo. Je, čiže u Putina by nikto nikdy nikoho uh, nezabil len tak z nejakej svojej vole. akože by to urobil, tak, tak by skončil. Čiže, čiže, uh, čiže toto je taká ako výnimočná udalosť, ale ne, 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 necharakterizoval by som to tak, že tá moc akože leží niekde akože v rukách mafie alebo v rukách nejakej štruktúry, ktorá je ako keby mimo politickej moci. Tá, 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 tá moc naozaj akože je v rukách politikov. Jednoducho, pokiaľ chcete meniť krajinu, musíte sa stať politikom. Môžete byť novinárom, ktorý vlastne ako keby kritizuje alebo napomáha tomu, aby fungovala tá spoločnosť. dobre, ale v skutočnosti jednu, jediný, kto má teda tú moc, sú sú politici, čiže samozrejme potom ešte teda tie lobistické skupiny finančné, ktoré v zásade akože sú schopné aj vytvoriť politickú stranu, lebo tak za na druhej strane každá strana je o, je o peniazoch, to znamená, že akože musíte akože mať financie na to, aby ste mohli rozbehnúť nejakú politickú stranu. Čiže z tohoto pohľadu, akože áno, však je, je to, je to prepojené, to znamená aj pri smere množstvo podnikateľov, ale takisto bolo pri SDKU, takisto akože pri každej politickej strane sa nachádzajú nejaké, nejaké, nejaké podnikateľské subjekty. A tam je tá moc koncentrovaná. Nie je to tak ako v 90. rokoch, kde vlastne tá mafia na Slovensku bola, to je taká zaujímavá, z roku 95 bolo 300 útokov, či už bombových alebo zbraňov na Slovensku, akože to bolo, to bolo šialené obdobie, kedy tá mafia, mafia naozaj akože bola veľmi, veľmi... Uh, silná. však teraz je film Miky o Mikulaši Černákovi, čo tiež sa mi zdá trošku akože absurdné, ale, ale buď však aj o talianským mafiánoch nakrutili filmy. Čiže vtedy, vtedy, bola tá, vtedy bola tá mafia naozaj silná a snažila sa vlastne preniknúť do toho vyššieho poschodia, akože do vyšších podnikateľských sfér, ale nakoniec vlastne všetci tí bosovia boli, boli eliminovaní, okrem teda Mikláš ktorý dostal do živote. Takže, takže, takže odpoveď na to je, že určite je politická moc v rukách politikov a samozrejme akože z nejakých spriazených podnikateľských zoskupení. Takže ako zvlášť třeba po té vražde Jana Kuciaka a jeho partnerky, tak to, že se Fico vylekal, tak to znamená i, že si dal záležet, aby ta moc byla doopravdy pod jeho kontrolou a ať se tohle znovu nestane. To, to neviem, do hlavy mu nevidím, ale každopádne, ako keby to bola udalosť, kde si uvedomoval, že to otrasie vlastne politickou scénou, však vlastne to boli najväčšie demonstrácie gorila a, a, toto vlastne po, po 89. ponežnej revolúcii. To znamená, že bol podľa mňa vyšokovaný z toho, že v zásade ako keby takáto udalosť nebola zmapovaná a nebol tak s tajnými službami o nej informovaný. To znamená, že to vôbec nezachytili, že niečo takéto sa akože má udiať. Takže myslím si, že to preňho, akože pre Samca, že musela byť ako dosť veľká rána. Mm -hmm. Že si toto niekto dovolil urobiť ako v jeho krajine. Mm -hmm. a když sme sa bavili... Ale to je špekulácia. Znovu, nehovoril som s ním o tom tak uvidíme, jak se to vyvine do budoucna. Každopádně, když jsme se bavili o nějakých politicko-podnikatelských silách, tak vám se povedlo něco, co se povedlo v tady tomhle regionu málo komu. A to bylo, když vlastně po kauze Gorilla, která byla 2011-2012, myslím, se to hodně řešilo, tak v roce 2014 se Penta pokusila ovládnout denník SME, právě vaše noviny, které do nich vstoupila a od německých vlastníků koupila 50% procentní podíl. Vy jste je, jako ve výsledku vytlačili ven, což se povede asi málo kdy, ale proč vůbec na Slovensku Penta ty noviny chtěla? Je, bylo to právě proto, ať něco nevychází najevo, ať se zbyteční novináři nehrabou uh, v citlivých záležitostech? No, tak uh, vlastne kauzu ja, otvoril Tom Nicholson, náš, náš, náš redaktor, s tým teda, že dostal od pracovníka SIS vlastne materiály k tomu, ktorý sa snažil akože to v rámci SIS presadiť, ale sa to zametalo pod koberec. To znamená, že tú kauzu de facto teda sme mali ako prvými, aj keď teda bolo to tak neuveriteľné a tak neverifikovateľné, že my sme vlastne ten materiál samotný neuverenili. On potom vyšiel na internete a z toho vlastne vzniklo, vzniklo to zemetrasenie, ktoré postihlo najmä SDKU. Čiže, čiže, podľa môjho názoru Jaroslav Haščák sa rozhodol, že toto sa už nesmie opakovať a proste sa rozhodol, že vstúpi do médií, to znamená kúpili Vltava Labe Press v Českej republike, potom kúpili vlastne ako keby najskôr plusku, potom, potom nový čas. To znamená, že akože vytvorili veľmi silné vydavateľstvo. Je to, je to najsilnejšie vydavateľstvo. Teda my sme druhé najväčšie vydavateľstvo na Slensku, aby, aby som bol konkrétny. Čiže čo sa týka obratu a, a produkcie zisku, Čiže sú, sú, je, je, pred nami, a je pred nami News and Media Holding. A, a ten príbeh náš bol veľmi nešťastný. My sme urobili takisto chyby, keďže sme vlastne pustili... Uh, my sme v roku 2000 uh, fúzovali z... Uh pasavskou skupinou, ktorá bola špecialista na regionálne noviny. Tým, že my sme rozvíjali regionálnu tlač okrem SME, tak oni od nás chceli kúpiť vlastne regionálnu sieť novín. A my sme ju nechceli predať, čiže nakoniec sme sa dohodli na fúzii. Tá fúzia dopadla tak, že bola 50 na 50. A dlhé roky sme spolupracovali veľmi dobre, sympatickí ľudia. Potom v roku 2009 prišli ľudia z MAFRI, že Rajniše Bergiše by chcelo vlastne akože kúpiť ten podiel od Pasavských a my sme sa potešili, lebo Mláda fronta mala podobný príbeh ako my a zdalo sa nám, že to je že to je výborné. No a tam vlastne e, náš majoritný akcionár Prvá Slovenská investičná skupina, alebo respektíve Peter Vajda, ten je náš partner, ktorý vlastne nás podporoval od začiatku, tak si nedal žiadne podmienky. To znamená, tam bolo úplne štandardné predkupné právo, ktoré vlastne ako keby bolo postavené na tom, že najvyššia vygenerovaná cena na trhu musí byť vlastne vyrovnaná e, tým akcionárom, ktorý vlastne chce kúpiť v predkupnom procese akože tie akcie. Uh, Nemci samozrejme nám hovorili, keď predali Mladú frontu, sme že vedeli, že, že to chcú predať. To znamená, my sme boli dohodnutí s nimi na cene, čiže uh, sme na Sombergu, čo je teda vinárstvo prvej slovenskej investičnej, respektíve proxy finance, je ich matka, uh, tak sme sa dohodli, že to odkupujú za nejakú sumu. No a potom to bolo v júni, uh, stále akože nás ten Johannes Verle ktorý bol vlastne zástupca Rajniše Bergiše, ťahal za nos celé leto, že to ešte nie je schválené, že, že, majú tri rodiny. A potom v septembri zavolal mňa Petrovi Ajdovi, že to kúpuje agentúra Sita. Na hm. A čo ja som Johanesa Verlom povedal, že agentúra Sita to nemôže kúpovať za 15 miliónov eur. Že to nemôže kúpovať za 15 miliónov eur, lebo má obrad milión 200 tisíc akože ročne, že to proste akože nie je možné. A on že, nie, nie, že kupuje do Sita, že tam je významný podnikateľ, pán Grošav. Čiže Sita urobila vlastne bieleho koňa pre Pentu a ja som akurát mal s Haščákom mať stretnutie nejaké a tak som mu napísal SMS-ku, že, že máme mať stretnutie o týždeň, ale akože podľa tej situácie, čo mi hovorí Johan Zarelo, my sme sa asi mali stretnúť skôr. A on že jasné, áno, že máme o čom hovoriť. Čiže mi bolo jasné, že teda to kúpe Penta. Lebo... Že Haščák je vlastne majiteľ Penta. <súť> hej, hej, hey, Jaroslav mm. Haščák. No tak ako oni je, sa má partnerov samozrejme, ale na Slovensku, čiže tu je, tu je ako keby tým, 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 t, t, tá hlavná osoba, mm. pán Dospiva, a tam je akože Jaroslav Haščák na Slovensku. No nič menej, čiže len to skrátim, to znamená, že tým pádom oni dali vlastne ako keby vysokú, vysokú cenu, my sme sa snažili to napadnúť, že teda je to obchádzanie našich predkupných práv, ale nakoniec teda ako keby sa stalo to, že teda sa zrealizoval ten obchod, kúpili 50%. No a vtedy sme my začali vlastne tlačiť na Jaroslava Haščaka v rokovaniach, lebo tie rokovania boli od septembra 2014 do novembra a ja mám dodnes jeho SMS-ku odloženú, kde mi napísal teda, že to bolo tuším 1. alebo 2. novembra, že ustúpia do minority. To znamená, tá prvá vec, ktorú bolo treba dosiahnuť, že aby oni pochopili, že teda nemôžu byť, že, že sa to nedá riadiť 50 na 50 s nimi, že musia vstúpiť do minority. No a vám od začiatku bolo jasné, že oni to chciejí proto, aby sa znovu neobjavila podobná gorila, nebo nieco takého? To by som nedeklaroval takto, že akože presne. Oni, o nich, nie, to je, to je, akože, to je ten oligarchický sen, vie, vlastniť médiá, akože ísť, a nielen médiá, akože akúkoľvek príležitosť uchopiť, proste akože, kde mm -hmm. v podstate akože viete získať nejaké body, čiže takto, priamo čiaro by som to vôbec nenazval, že, že to je proste ako keby, že ten zámer bol, že aby sa už nič viac nestalo ako, že ako, ako, ako goril, lebo nakoniec však máte množstvo kanálov, kde to môžete publikovať, u vás by sme to mohli publikovať, keby niečo bolo. No ale nič menej, čiže, čiže vlastne je to taká, taká, silová hra, no a on teda nakoniec teda sa rozhodol, lebo stále nám tvrdil, že, že nechce zničiť sme, ja som sa ho pýtal, že prečo teda ako keby neprišiel tak, ako ľudia z GNT poslali nejakého emisára sa pýtať, že teda, že, že lebo bolo jasné, že teda ten podiel je na predaj, že čo by sme povedali na to, keby to kúpili. Čiže v podstate ako keby tý, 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 to, to bolo to bol štandardné správanie, čo on mi povedal, že, že keby on poslal emisára, tak my mu povieme, že proste to nemôže kúpiť, lebo že není dobrý partner, až takto s ním musíme sedieť a vyjednávať. No. no nič menej, čiže ustúpil do tých, o, o tých 5%, lebo inak som hovoril, že ja odtiaľ odídem a si to rozpadne. A neviem, či to bol ten správny dôvod, ale jednoducho jeden z dôvodov bol určite ten, že, že nechcel, aby sa to smer rozpadlo, akože, lebo tak zase vyhodiť 15 miliónov tiež není, sranda. A on sa domnieval na začiatku, že vlastne tá prvá slovenská investičná tých 50% predá. To znamená, že on dá dobrú cenu, tak ako to beží a on to predá, bude to mať 100% a skonsoliduje to s pluskou a s trendom a, a že to tak bude. Narazil na odpor. No a potom vlastne sme spolupracovali, de facto spolupracovali. 7 rokov sme vlastne akože s nimi boli vo firme, nevyplácala sa dividenda, my sme teda zisková firma, to je tiež znovu to, čo hovorí akože politici smeru, že teda zistiť, alebo najmä SNS, že zistiť, že do nás platí, my platíme akcionárom, my im dáme dividendu každý rok, čiže ako, je to úplne naopak, ako, ako, ako si oni predstavujú, ale to je, to je proste ich šport, takže to je v pohode, lebo oni, oni sú niekým platení vždy. No, nič menej, čiže, čiže proste sme prestali vyplácať dividendu, čiže to bol prvý krok. Uh, druhý krok, že sme oni, oni chceli od nás odkúpiť denník UISO, maďarský titul, a ktorý sme mali v portfóliu a týždení Vašarnap. My sme s tým súhlasili, ale že musia ustúpiť o ďalších 5%, čiže potom sa už dostali na 40%, potom ešte pol percenta som odkúpoval od nich ja, ale všetko alebo teda za tie vysoké ceny, za ktoré oni vstupovali. A keď boli na 39,5%, tak ja som hovoril s Jaroslavom Hašakom, že pozrite sa, veď úplne jasné, že teda ste neudržali tú pozíciu, nepodaril sa vám za vás zámer, proste ne, nekúpili ste 100%, v podstate akože nám robíte problémy, máme zbytočné konflikty, lebo proste neustále tí redaktori, keďže vlastne ako keby chcú ukázať svoju nezávislosť, tak možno, že uh, kritizujú Pentu ešte ako že prúči, ako by teda ako keby ich uh, kritizovali v prípade, že by, že by ste vy neboli akcionárom. Takže dosť dlho sme sa o tomto, o tomto rozprávali a nakoniec teda on povedal, že OK, že to, že to predá, potom povedal nejakú cenu, ktorá bola neakceptovateľná, lebo nastalo veľmi dlhé rokovanie, kde on postavil človeka, ktorý sa volá Marian Slivovič a vďaka nemu sa to vlastne podarilo úspešne dotiahnuť dotiahnuť do konca teda aj získať investorov, aj manažment teda musel si kúpiť nejaké akcie, čiže čiže tak, no a, a podarilo sa to samozrejme, ja som, ja som rád, ale za na druhej strane, keby ten Hašak chcel škodiť a chcel tam zostať, tak by tam zostal. Čiže, čiže, muselo to byť z jeho vôľou a z jeho vlastne ako keby, ako musel som ho racionálne presvedčiť, že v zásade ako keby, že najlepšie riešenie pre všetkých je, keď odíde. No a jak sa na Slovensku, tady ten veľký biznes, dívá na novináře? Je to ako nieco, co sa dá koupit a umlčet, nebo jako no, jakým způsobem k To som viackrát aj verejne hovoril, lebo ono vlastne, tá, tá predstava je, je, je trošku zjednodušená, to znamená, že v zmysle toho, že teda oni si kúpia medium a teraz to médium bude písať tak, ako, uh, ako chcú. Uh, v prípade Penty som si takmer istý, že lebo tým, že som s nimi bol dlho, že oni majú naozaj predstavu o tom, že vedia, ako svet funguje a vedia, akým spôsobom akože tú spoločnosť riadiť, aby, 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 proste bola lepšia a lepšia, aby bola výkonnejšia a výkonnejšia. A na novinárov hľadia títo oligarchovia takým, s takým trošku dešpektom a nadľadom, že ako keby tí novinári reprezentovali nereálny svet. To je, už som to viackrát povedal, že ako keby verejne, že ako keby vlastne akože boli tí, tí naivní, ktorí v zásade ako keby Uh, nepopisujú akože realitu, lebo tá realita je akože boj a sila a manevrovanie a množstvo akože uh, rôznych kompromisov. Akože novináři si tady vysnili nejaký tak, svet, tak, který tak, není tak, reálny, tak, ambím, ktorý není reálny a my musíme tak, říct, jasné, jak to dopravdy do funguje. Nejak to, jak to do funguje. Čiže, čiže tým pádom akože majú taký ako keby mierny nadľad nad nimi a keď vstupujú do médií, tak vlastne akože by chceli, aby tí novinári sa pozerali na ten svet ako ich očami, ale ale to je nepochopenie novinárskej úlohy, lebo naozaj v, slobodnom, v slobodnej krajine tie médiá napriek tomu, že robia chybu, naozaj vytvárajú kontrolný mechanizmus a tlak na ľudí, ktorí majú moc. To je strašne dôležité, lebo moc je proste normálne afrodiziakom a pokiaľ ako keby vám nikto neprotirečí, tak naozaj to môže dojsť až tam, kam došiel Putin. Proste jednoducho, akože až k vojne na Ukrajine. Čiže proste ako keby, keď nemáte žiadne... žiadne žiadne vlastne akože protirečenia, tak v zásade akože, pokiaľ teda máte akože mentálnu výbavu akoby diktátora, tak v zásade akože to môže, môže tú krajinu priniesť akože veľmi, uh, veľmi zlým smerom. No a, a toto je vlastne akože úloha médií. Napriek tomu, že médiá robia chyby, napriek tomu, že a, a slobodných médií, to znamená, že že u nás vlastne je, ten, je tá, je tá bariéra medzi riaditeľom a vydavateľstvom a redakciou taká, že ja komunikujem len so šef-redaktorom, však tak sme to mali nastavené aj pri Pente, uh, so šef-redaktorom, oni nikdy neboli inak v redakcii. Akože nikdy v živote nikto z Penty sa nikdy neukázal v redakcii, hoci boli 50, potom 40, potom 40 a 30 a pol percentný majiteľ, takže nikdy neboli v redakcii. Ale nič menej, čiže chcem povedať, že funguje to, funguje to tak, že ono vlastne ako oni si musia vytvoriť jeho morálnu komunitu a etické proste akože zásady, ktoré fungujú v rámci tej redakcie a v zásade ako keby riadiť ten proces v zmysle akože obchodného, tak ako keď riadite poisťovňu alebo ja neviem, fabriku, je nezmysel. Proste nepochopenie tej úlohy tých médií. Len znovu hovorím, pri ľuďoch, ktorí ako keby sa pozerajú na svet silovo, a myslia si, že teda ich jediná vôľa a ich jediný pohľad na svet je ten správny a chcú vtláčať spoločnosti ten svoj pohľad, akoby aj trošku ako keby takým, že tvrdším spôsobom, je vlastne toto, toto nepochopiteľné aj správne. To je taký že prejav slabosti, lebo oni stále hovorili, že, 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 ja neriadím tie noviny, že ja, oni neviem, si píšu, čo chcú proste, že, proste, že čo toto je? No a když teďka ja slyšíme tu debatu o tom, jak vlastně se Fico snaží, nebo jeho vláda snaží vypořádat z médií svým způsobem je umlčet minimálně, když si díváme na to, co se děje v RTVSC, tak znamená to, že se mu teda daří jako jít tady tímhle putinovským směrem, kdy odmítne kohokoliv, kdo ho kritizuje a stává se z něho nějaký jako neomezený vládce, nebo tam ještě Slovensko není zdaleka? Tak nemyslím si, že sme tam, kde Rusko, to určite nie, lebo tie nezávislé médiá fungujú a tá spoločnosť je rozdielaná 50 na 50, lebo ono, vlastne všetky voľby od Mečiara dopadajú tak, že pokiaľ prepadnú demokratické hlasy, tak ich voláme, tak vtedy akože vyhráva tá druhá strana. A keď prepadajú akože nacionalistické hlasy, tak vtedy akože vyhráva demokratická strana. Čiže ono, akože aj tá väčšina je tesná, veď oni majú akože dvoj, dvoj majú dva hlasy akože návyššie vlastne ako keby v parlamente. To znamená, že mm, nemyslím si, že vlastne ako keby že, že, že vlastne ako keby tá jeho politika je až natoľko úspešná. Na druhej strane tá opozícia nie je, nie je veľmi, veľmi silná schopná, lebo však dvakrát sa dostali k moci a dvakrát dopadli predčasnými voľbami. To znamená, ale to vidím skôr v tom, že ten smer je vnútorne disciplinovanejší, keďže je to de facto akože ekonomická organizácia, ktorá proste ako vyrába peniaze a stará sa o svojich ľudí, tak tam neunikajú tie informácie, tam nie sú tie konflikty, kdežto tieto demokratické strany sa vždy proste pohádajú v tej vláde, čo teda tým ľuďom leze potom na nervy tým voličom. Takže, ale akože z hľadiska stratégie, teraz keď sa vrátim k médiám, tak samozrejme, že je to úspešné, to znamená, že oni urobili to isté vlastne, keď v podstate ako keby demokrati chceli zmeniť akože riaditeľa televízie, tak vlastne to isté urobili, čiže vytvorili ako keby novú organizáciu, kde ale to malo logiku, lebo spájali rozhľad a televíziu, aspoň na vonok to malo nejakú logiku, aj keď cieľ bol veľmi podobný, no tak teraz oni v podstate vytvorili nový subjekt za účelom toho, aby Machaja odstavili, aby jednoducho mali svojho riaditeľa. Uh, to správodajstvo. Ja som zvedav inak úprimne, lebo neviem, kde zoženú tých ľudí, akože tých lojálnych, lebo tá Bratislava nikdy nevolila ani Fica, ani, ani Mečiara, čiže nikdy nevyhrali v Bratislave, tak ako tu v Prahe. Do Do Ale tu populisti, tak my tam máme denní korzar, tak akože dúfam, že nie, je z nás, nie z našej regionálnej noviny. Nič menej chcem povedať, že uh, že budú mať problém, lebo jednoducho tí novinári sú vzdelaní a chápu, čo oni robia. Proste akože oni naozaj deštrujú tú spoločnosť. Oni vlastne ako keby pod vplyvom toho, že sa vyšetrovali ich korupčné kauzy, začali proste akože útočiť na prokurátorov, začali útočiť na policajtov a začali útočiť na sudcov, ktorí vlastne ako keby tie kauzy riešili a snažia sa vlastne akože tej svojej volickej základne náhovoriť, že to boli politické procesy, čo je holý nezmysel. Čiže v podstate akože tí novinári v Bratislave tomuto všetkému rozumejú, čo sa deje. Preto som zvedavý, že kde ich budú zháňať, lebo oni im nebudú lojálni proste jednoducho ako, alebo teda tí, tí, kľúčoví ľudia. Takže na jednej strane teda technológiou moci to vie dosiahnuť, na druhej strane je otázka, kto mu tam bude robiť. Potom je vlastne tá Markíza, ktorá tak mierne akože ustupuje, akože PPF Karska a, Jojka vlastne nerobí politické spravodajstvo nejaké výrazné, čiže, čiže inými slovami, ako s tými televíziami, asi sa ich mu podarí umierniť, tak by som to nazval. No na tu Markízu jsem se chtěl zeptat. Vlastně po té, co byste měl zkušenost s tím, že se Penta snažila vstoupit do smečka, ať už z jakýchkoliv důvodů. Co jste si řekl, když jste se dozvěděl, že vlastně PPFK koupila CMI a tím ovládla Markízu a pak, když se tam začaly objevovat tady ty jako normalizační kroky směrem ke zrušení pořadu na tělo tak ani no, normalizačně, skôr, skôr takto, skôr moderátor, jakože na tělo, pan Kováč. Kovačič vlastne artikuloval a hovoril o tom, že de facto ako keby nový šéf-redaktor a nové vedenie začalo zasahovať do výberu hostí a do uh, ako dramaturgie toho programu. Čiže vlastne ako keby mu brali ako keby jeho slobodnú volu a on za tým čítal vlastne politické uh, zámery a, uh, ppf alebo takto si to preložil. Postavili sa za neho akože tí redaktori. Na druhej strane proste doteraz sa teda nikto neodišiel. Kovačič dostal výpoveď. A, uh, Marky zatvrdí, že na telo obnoví. To znamená, uvidíme teda v akej kvalite bude tá tá relácia. To znamená, že deje sa tam samozrejme niečo, lebo vždy väčšie, keď začnete tlačiť na novinárov, to znamená, že keď naozaj ako keby prichádzate ako buď management, alebo ako šéf-redaktor, alebo ako človek, ktorý má vplyv na svojich novinárov a začnete do toho vsúvať nejaký politický prvok, ktorý poviem príklad teoreticky, že niektorí riaditeľia sa stretávajú s ministrami kvôli operačným programom. To, čo som na začiatku hovoril, že ja to nerobím. To znamená riaditeľia médií a chcú ja, pol milióna z toho operačného programu, 200 tisíc z toho operačného programu. To znamená, že potom títo ministri vlastne tlačia na tých riaditeľov a tí riaditeľia pokiaľ povedia, že prepač, ale túto nemôže od Rukerovi akože toto robiť, lebo to nie je v poriadku, pretože jednoducho on vie, že dostane od neho 200 tisíc, to len hovorím teraz hypoteticky jeho ako príklad, tak tí novinári to začnú cítiť. A keď to urobíte raz, možno, že ešte sa to akože prepečie v tej redakcii, ale keď to začnete robiť permanentne, tak sa vám tá redakcia zbúri. Pretože akože chápu, tak oni nie sú idioti, chápu, že vlastne to robíte s nejakým obchodným cieľom. Aj. že nerobíte to, tí šéfovia tých médií to nerobia z politických cieľov, tí, to robia vyslovene z obchodných cieľov, lebo to sú komerčné organizácie. No a o tom sa najčastejšie no. v súvislosti s tou PPFK v Markíze mluvilo, že PPFK provozuje Skytol, výber mýtneho na Slovensku, které vlastně uh, přiděluje vláda, tady tenhle biznis, že se tam potřebuje držet, uh, ať tam může vydělávat, tak si musí držet uh, dobré vztahy právě s vládou a proto jde na ruku vládě v tom, že její televize nebude úplně kritická. Vy to, jste to četl podobně? Nebo no, tak, to, ne? tak to má více do podnikateľský akože podnikatelských aktiv, však nakonec aj, aj uh, mobilní operátor je licencovaná činnost. A, uh, i, ne, nemyslím si, že to je takto priamo, Ja aj som to viackrát povedal, že PPFK je veľká skupina a nemyslím si, že ona by nejak akoby... Ako samozrejme, žiadna skupina nechce stratiť svoje biznisy, ale žiadna skupina nechce nejaké akože fopa, nejaké demonstrácie, nejaké akože, kazenie imidžu zo strany toho, že ovplyvňuje akože médiá nesprávnym smerom. To znamená, ja si myslím, že tam skôr akože dominovala tá, ten príklad, čo som povedal, že vlastne tieto veľké skupiny sa domnievajú, že tí novinári akože, nesprávne vidia svet a že vlastne ako keby sa snažia tým novinárom akoby povedať, že proste akoby nesprávne vidíte sveda, mali by ste trošku pootočiť uhol pohľadu a pokiaľ tí novinári na to neviem, ne, že ne, ne, kašlu, ale proste sa s tým nestotožnia, tak môžu byť nervózni a môže sa stať, že sa snažia proste ako keby silovo dosiahnuť to, aby a poviem jeden príklad, aby vlastne ako keby tí ľudia boli vyradení, ktorí vlastne im nevyhovujú. My tomu říkáme v Česku na kolejování, tady tomu trendu, kde sa... Se... No, to, zaujímavé, to som chcel povedať príklad, že Háša, keď bol na začiatku, ako keby, keď k nám vstúpil, bol už u nás a mal vlastne uh, trend, tak ako... On bol vlastne ako vo vydavateľskej branži Novačik, tak raz proste sme sa stretli a on sa ma pýtal, že či on môže vyhodiť akože redaktorov z trendu, ktorí píšu o zdravotníctve, lebo nepíšu akože správne, podporujú štátne za zdravotníctvo, on je za súkromné zdravotníctvo, lebo súkromné zdravotníctvo je výkone čo má inak aj pravdu. Štát neustále akože, uh, vydotuje akože poisťovňu, ktorá vlastne ako keby urobí veľkú stratu a proste akože v systéme sa krádne, v súkromných mm. nemocných sa nekrádne. Čiže akože všetko OK, tak ja len, že nemôžete ho vyhodiť. Akože môžete to povedať čevredaktorovi a čevredaktor akože sa rozhodne, že či ovplyvní alebo neovplyvní toho človeka s tým smerom, aby proste ako keby písal viac filozoficky uh, to, čo vyhovuje vám, ale teraz hovorím filozoficky. To znamená, a nechápal som, že či on to naozaj ako keby sa naozaj so mnou radí, alebo či vlastne ako keby len, len vlastne hľadá cestu na to, aby v podstate začal vyhadzovať tých ľudí z trendu, však nakoniec sa mu ten trend rozpadol, že my sme zobrali jednu časť, denní gen zobral druhú časť, čiže ono v podstate po konflikte tí ľudia odišli. To znamená, vždy keď zase začnete veľmi tlačiť na tých redaktorov, oni sa zbúria, alebo vlastne ako keby to povolanie nie je nejaké atraktívne, že ľudia... ľudia ľudia by mali vedieť, že to nie je ako keby dream job z hľadiska príjmového. Proste jednoducho, čiže, čiže, ono je, my, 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 žijeme akože v obchodne vo veľmi veľkej konkurencii a keď to chcete držať nezávisle, nemôžete sa spájať so štátom, čiže nemôžete mať štátne peniaze, alebo teda môžete, ale musia prejsť akože normálnou súťažou. To znamená, že tí ľudia si strašne vážia svoju slobodu. Proste jednoducho to je jedna z kľúčových hodnot, ktoré, ktoré tí ľudia akože majú v sebe a toto tí, tie oligarchické veľké skupiny nechápu. Že proste jednoducho na tom stojí vlastne celá tá hodnota tej redakcie a keď ju zrušia, keď ju začnú rozbíjať, tak vlastne akože dostanú jednoducho menej kvalitný produkt. No. A toto si myslím, že tá ppf ako keby nesprávne vyhodnocuje alebo vyhodnocovala, že tam poslala neúplne správnych, správnych ľudí, ale myslím si, že pochopili, že títo ľudia nezvládajú tú situáciu a nechcú, aby sa im vlastne ako postavili, ja neviem, 10, 12 redaktori a, a, odišli. Ale nemyslím si, že je tam nejaká priama súvislo, že oni prídu za Afico a povedia, že proste po, dobre, že my budeme písať takto alebo teda vysielať takéto takéto programy a vy nám za to akože dáte Skype alebo nám nezoberáte licenciu. Toto si nemyslím, PPFK je veľmi silná skupina na to, aby to fungovalo akože takto, takto zjednodušenie. Takže vlastne neberete ako ohrožení nejaké svobody médií na Slovensku? ja, ja osobne nie. Já, já nie. nie. Hmm. A jaký je v současné době vlastně rozdíl s tím, že vy se pohybujete na té mediální scéně, sice hlavně na Slovensku, ale věnujete se také aktivitám mimo Slovensko mediálním. A jak vnímáte, co je za rozdíl v současné době, když se na to díváme z Česka třeba, mezi slovenskou mediálnu scénu a slobodou médií na Slovensku a slobodou médií v Maďarsku. Je tam nejaký rozdiel? Akože by Slovensko muselo udělat ešte nejaký krok dál, aby sa ocitlo až v takové no, situácii, ako je to dnešní ano, Maďar, Maďarsko? Áno, ma, Maďarsko išlo vlastne tou ruskou cestou. To znamená, že tam tie médiá neboli schopné vlastne vytvoriť veľmi silný ekonomický model vlastný a tým pádom akože je jednoduchšie tie médiá skupovať. Aj. To znamená, že. Ono zase tiež, akože v Maďarsku vlastne tie médiá postupne boli skúpované v čase, kedy bola ešte dominantná tá tlačená verzia novín. A tá sa predsa ovplyvňuje oveľa jednoduchšie ako, ako, ako online verzia novín, lebo jednoducho viete licencovať stánky, viete ovládnuť tlačiarne, to znamená, že musíte vlastne ovládnuť akože... Kor prvky toho biznisu na to, aby ste vlastne mohli dosiahnuť to, že to médium kúpi nejaký akože váš priaznený oligarcha. Čiže to, toto na Slovensku akože sa nestalo aj vďaka tomu, teda, že my sme vydržali a tá penta odišla aj vďaka tomu, že vznikol denní gen aj vďaka tomu, že Ringier uh, je stále akože jeden z mála zahraničných majiteľov, teraz myslím teda v tej časti printovo-digitálnej. Majú aktuality a, vlastne. He, he, aktuality, presne tak. Čiže myslím si, že tá situácia teda je oveľa lepšia ako v Maďarsku, kde sú síce potom nez tak ako v Čechách, keď to bolo, že vlastne oligarchovia ovládli vlastne všetky e, centrálne médiá, a potom vznikali malé projekty. Čašenský si vytvoril projekt, Balšínek si vytvoril projekt, proste e, Šafr si vytvoril projekt, čiže v zásade ako že vznikne tá podobná situácia je v Maďarsku, že to malé projekty, ktoré nemajú ten výtlak, ktorý, ktorý teda by mali mať. Uh -huh. a, když se koukám na Slovensko, tak to vypadá, že prakticky od voleb a, tak jak to je, je to aspoň reflektované v českých médiích, tak krok za krokem sa tá situácia jako spíš zhoršuje než zlepšuje. Je to jako správny pohľad na to, nebo je to nejaké jako skratkovité videnie z nie, Česka? Je, zhoršuje sa to. Ešte raz hovorím, tak ako špe, išli proti špeciálnej prokuratúre, že akože špičku tých prokurátorov že akože rozhodili po generálnej prokuratúre, niektoré odišli. Išli po vyššie tam, tam, akože vystupovať to nie je jednoduché. súdnu radu. To znamená že akože nomináciu odvolali predsedu súdnej rady s nejakým zdôvodnením, ktoré inak treba vždy sledovať tie zdôvodnenia, lebo ono nie je, nie je... Oni tie zdôvodnenia nie sú také, že my chceme a hotovo. Oni proste hľadajú nejaký právny základ, čiže treba si aj pozerať, pozerať tie zdôvodnenia. No ale tým chcem povedať, že diali sa kroky, ktoré sú pomerne čitateľné a naozaj sa tá situácia zhoršuje. Teraz nehovorím, že demokracia je ohrozená, to by som nepovedal lebo sú tu ďalšie voľby a teda nech je opozícia vyhrá bodka, proste nech sa zjednotí, ako sa to udialo v Čechách a nech ich, nech ich vyhrá. Čiže nemyslím si, že demokracia samotná je, je ohrozená. Ale za na druhej strane musím povedať, že vo chvíli, kedy by to bolo ako v 90. rokoch, že ten večer mal aj vplyv na súdy a my sme v 90. rokoch dostali likvidačnú pokutu, my sme dostali pokutu 9,1 milióna korún v tom čase za vetu, že po vražde Roberta Remiaša, čo bol vlastne korunný čo, čo bol vlastne spojka korunného svetka Oskara Fedbereša v kauze e, únosu prezidentovho syna Kovača mladšieho, ktoré uniesla Siska. E, to znamená, že vtedy e, povedal e, po, na, tom, na, tom, na tom spietnom zhromaždení, zaznela veta, že krv tohto človeka tečie alebo je na rukách vlády Slovenskej republiky. Za túto vetu sme dostali pokutu, že 9,1 milióna korun. V čase, kedy, akože dnes, keď by sme to predstavili, tak je to 9,1 milióna eur. Čiže chcem to už tým by povedať... Se a nestalo sa to už odtedy, akože od mečera, pot, potom bolo nejaké odvolanie, a nakoniec sme akože dovolaním na najvyššom súde vyhrali ten spor, lebo tam nebola ani akože legitimita, lebo vláda nemá ako keby legitimitu na to, že žiadať nejaké ako keby odškodné za poškodenie dobrého mena, aj, lebo to nie sú fyzické osoby. Nič, ale chcem tým povedať toľko, že pokiaľ by sa toto dialo, to znamená, že ovládnu aj tú poslednú časť ako súdy, tak potom to môže byť nebezpečné. To znamená, že by nachádzali sudcov, ktorí vlastne budú likvidovať médiá cez vysoké nezmysly pokuty, ale zase sme členom Európskej únie, to znamená, on to nezostane bez povšimnutia, lebo minimálne Benelux, minimálne akože škandinávske krajiny, akože veľmi aj, aj americké veľmi sledujú akože ich kroky a proste to nie je fráza. Proste pre nich je alfa, omega a sú nezávislé médiá, ktoré chápu ich rolu v spoločnosti mm. Na západe sa neutočí tak brutálne proti štandardným médiám ako u nás. Navyše teda oni podporujú konšpiračné médiá, však vlastne tam SNS, SNS je proste akože prelezená proste ľuďmi, ktorí ktorí pracovali teda s tými alternatívnymi médiami, ako to oni nazývajú. No my už sme sa bavili i o té veřejnoprávní RTVSC, ktorá sa teď zmienila na STVR vlastně a hodně novinářských organizací v Evropě ve světě mluví o tom, že se změnila veřejnoprávní televize, která by měla sloužit nějakému informování všech, co nejvíc nezávislému na státní televizi a rozhlas, která slouží jako primárně vládě tím, jakým způsobem se obsazují pozice. A je to tak, vlastně. Máte na Slovensku teď už státní televizi? Pastādi ir zvanāts. Jā, jā. Vietu štata televīzija. už od teda, mňa viacero ministrov prizvalo do toho svojho kultúry, teda akože ministrov kultúry, do toho svojho poradného zboru. Už od ministra Kňažka vlastne bola tendencia de facto ako keby zrušite koncesionárske poplatky. Z toho dôvodu, že vlastne nie všetci ich platili a z toho dôvodu, že to je ako keby populárne odpatrenie najmä smerom k dôchodcom. Ja som vždy hovoril, že, že nech to nerobia, pretože je úžasné, že ľudia platia koncesionárske poplatky. To je ako vy hovoríte, že akože sa vytvorí nejaký klub, lebo jednoducho ako keby, keď ich prestávajú platiť, tak vidíte, že nie sú spokojní akože s tou službou. To znamená, že aspoň to imituje nejakým spôsobom akože trhový mechanizmus a vlastne naozaj dlho, dlho, dlho sa podarilo darilo akože to držať. Potom tá posledná vláda akože prodemokratická na základe teda snahy SAS vlastne vytvorila de facto pre nich iný model. To znamená, zrušila koncesionárske poplatky a v podstate akože urobili očite zo štátneho rozpočtu na financovanie slovenskej televízie, čo podľa mňa ako keby bola, bola veľká chyba a plus akože k tomu teda potom, potom de facto priamo štát financuje vlastne akože nie obyvateľi, ale priamo štát financuje tú televíziu, to znamená tak ako Machajovi potom akože zobrali peniaze a mal problém akože teda generálny riaditeľ slovenskej televízie mal problém ako ufinancovať programy, pretože jednoducho mu znížili teda ten, ten podiel akože rozpočtový, ktorý dostával, to znamená, že po cez peniaze potom tú inštitúciu ovládate a Stane sa naozaj štátnou. A tam napríklad taký podpredseda parlamentu a šéf SNS Danko si naozaj autenticky myslí, že my to platíme, tak ako, ako oni nech teda akože robia pre nás, veď akože to my platíme, my štát. No a bude Oci, to štát tak? nemá žiadne peniaze, všetko štát štát, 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 má peniaze len od daňových poplatníkov a to, čo si požičia na finančných trhoch, samozrejme. No a bude, bude, to tak, teda bude teď tá uh, slovenská státní televize pracovať? Uh, no, ja som zvedavý, lebo, tak uvidíme, zatiaľ nie, zatiaľ samozrejme, že tam ne, ne, dochádza k nejakým jedným výmenám, ale zatiaľ proste akože že tam nie je revolúcia, lebo neviem, či ste sledovali ten poverený generálny riaditeľ, pán Slánina, sa stretol s redaktormi a povedal, že da do septembra, kým nebude akože definitívne menovaný generálny riaditeľ Novej slovenskej televízie, tak nebude robiť žiadne zmeny. To znamená, že budú ďalej akože tvoriť slobodne a že ako je to v poriadku. Tí zamestnanci uverili, mali sme tam akoby s nimi rozhovor. To znamená, hovorí, že to bolo ako vo veľmi priateľskom duchu. Takže uvidíme, ako to urobí, lebo ja hovorím, že ako náhle začnú tlačiť, že sa to vlastne ako keby začne diať, tak tí redaktori začnú odchádzať Začnou rebelovať. Takže čekáme na září ako dôležitý mesiac ohľadne vývoje slovenských hej, hej, že keď médií. Kdo bude nový riaditeľ a aké zmeny vlastne akože nastanú najmä teda v tej organizačnej štruktúrii, lebo im ide o spravodajstvo, že však im ide o nejaké dokumentárne filmy na, druh, na druhom programe. No očakávate, že to bude od 10 k 5? Nebo o, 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 čaká, o, očakávam, očakávam, že budú mať aj oni s tým problém, akože urobiť to tak, aby vlastne celá, celá tá televízia bola poslušná, lebo to už nie je, akože sú neni 90. roky, to už není po socializme, už tam vyrastli, akože noví ľudia, znovu hovorím, novinári si vážia svoju slobodu, proste aj keď robia chyby, aj keď ľudia môžu byť na nich naštvaní, že robia chyby a že povedzme, že to, čo som povedal, že čiastočne ako keby sugerovávajú nejaký typ názoru ľuďom, e, nie v spravodajstve, ale povedzme, Akože v komentároch, takže proste ako tú slobodu si vážia a vo chvíli, keď im začnú na ňu siahať, tak uh, tam tia, tá rebelia nastane určite. Čiže uvidíme, no, ale budú to mať ťažké, akože ne, ne, nedá sa to ovládnúť len tak. Tak ako som povedal, tá afinita a to, že tí novinári rozumejú, že čo oni robia, že ako deštrujú vlastne ten systém tak budú veľmi ťažko zháňať akoby kooperujúcich novinárov. Co bude nejaký definitívny krok, po kterém si budeme môcť říct, nebo kdyby se potenciálne stal, že slovenská svoboda slova nebo možnosť debatovať témata je na no to tom vám, že opravdu Taký krok, krok ne, no nie nebude. Co, co, by to bolo? – by to bylo? No, to sa ma pýta moja žena, akože manželka. Ja, že čo, čo, čo by to bolo, že keď už si myslíš, že proste akože tá demokracia, že naozaj, oh, rozná, ja hovorím, tak vo chvíli, kedy bude vyhlásené referendum o vystúpení z Európskej únie, že toto je pre mňa akože tá, tá hranica a potom druhý test bude, čo hovorím, že teraz na súdoch, že tí vyšetrovatelia, ktorí vyšetrovali tie najvýznamnejšie korupčné kauzy, ak naozaj ich zatvoria do, do, do vezenia, že proste akože ceste ceste akože kvázi tá procesné chyby, ktoré im vyčítajú, že by sa naozaj ako keby našiel sudca, ktorý ho odsúdi, tak to už bude akože nebezpečné. To znamená, keby začali zatvárať proste, akože normálnych ľudí, ktorí sa ničím neprevinili a budú na nich fabrikovať akože dôvody, ktoré, ktoré proste... Ale ja neverím, že to pôjde týmto smerom, teda, ale samozrejme, ako je všetko možné. Čiže to by som považoval za ohrozenie demokracie. Mm. To už by bol taký Lukašenkov režim pomaly. No ale tam to v následujících letech teda nevidíte. No dúfam, že nie, teda ako, že keď... I tím tempem, které vidíme od nástupu nové vlády, tak... <laughs> tak verím, že nie, no, to tomu tak neukazujú. stále, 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 Neviem, no akože ťažké, ťažké povedať, že když zastavia. Potom, potom, sú tam aj ľudia z hlasu, to znamená, že ten hlas takisto, ako že je stranou, ktorá nevznikla na jedno volebné obdobie. Predpokladám, že chcú vlastne prežiť toho, toho Roberta Fica smer, takže nemyslím si, že to bude také jednoduché, ale uvidíme. Teraz bola prvá lastovička Šutaj, ešte tak povedal pri odvolaní riaditeľa Drličku, riaditeľa Slovenského národného divadla, že to bol dobrý manažer. No, Tak prvýkrát tam vidno, že, teda, že je tam nejaký typ odlišného názoru oproti tomu, čo SNS v tej koalícii robí. Co mně príde, ako hodně velké specifikum Slovenska, třeba když ho srovnávám s Českem, tak my jsme tady měli po roce 2014 takový rychlý nástup onlineů, kterým se začalo říkat alternativní nebo dezinformační, mm -hmm. ale poměrně rychle se nějakým způsobem zastavil ten jejich růst spíš v takové jako marginalitě, mm -hmm. kdy obsluhují pár procent populace, která jako žije na nějakých alternativních faktech, kde to není jako o názoru na věc, ale o tom, že jako přijímáme iný fakta, ať už se bavíme o tom, že zem není kulatá, ale placatá, hmm. nebo že koronavirus neexistuje, nee, existuje, a tak dál. Co mě jako zaujalo na Slovensku, když tam Přijíždím a třeba cestuju trošku i mimo Bratislavu, tak jak často se setkám s někým, ať už na stopu nebo ve vlaku, kdo mi řekne, že jeho hlavní zdroj informací je Zemavek, nebo hmm. že jeho hlavní zdroj informací je Infovojna, což je vlastně ještě a. trošku víc hardcore, by bych řekl, než je, ten Zemavek a že vlastně na Slovensku existuje celá vlastně paleta těch dezinformačních alternativních webů od takových soft až po ty, až po ty drsné a, obsluhuje to vlastně, bych řekl, poměrně dost velkou část slovenského obyvatelstva. A jak se to stalo, že vlastně servery a média, které nevyznávají alternativní názory, ale alternativní fakta, vůbec získali na Slovensku tak silnou pozici. Tak, lebo je tam významná afinita akože toho slovenského obyvateľstva. Je proste, keď ideme do histórie, tak v Čechách ľudia vždy čítali viacej. To som tiež hovoril, že vždy, že pomer obyvateľstva bol jednakú dvom, ale pomer ako predaných kníh, predaných výtlačkov novín bol jednakú trom až jednakú štyrom. To znamená, že je tam naozaj ako keby, naozaj je to závisí od vzdelania. Akože o to, ja teraz netvrdím, že vysokoškolský človek si nemôže mysleť, že koronavírus je akože vymyslená vec, ale je to proste veľká, veľká minorita. V každej tej skupine sa nájdú tí ľudia, ale čím máte akože vzdelanejšiu skupinu ľudí v národe tak tým je to vlastne lepšie u nás na Slovensku je problém, že proste akože elita odchádza tých mladých ľudí stále do zahraničia. Čiže to znamená, že ako keby si tí Slováci neuvedomovala tá politická reprezentácia, že to konkurenčné prostredie je medzi ako keby jednotlivými štátmi. To znamená, že veľa ľudí odchádza do Čiech, veľa ľudí odchádza do, na, západ, do Anglicka. To znamená, že akože neustále vlastne ako keby prúdi akože von tá kvalita tých ľudí a ja vidím proste hlavnú, ten hlavný dôvod v tomto. A druhá vec, že si myslím, že naozaj tie weby sú financované častokrát akože z Ruska a že tá hybridná vojna, že je proste ako realita. Proste jednoducho, že normálne vytvorili akože trolie farmy, ktoré akože generujú nejaký názor a jednoducho ten názor vlastne ako keby púšťajú na sociálne siete, ten je replikovaný množstvom ako keby falošných kont a proste akože dostáva sa potom počíta akože s tou psychológiou človeka, že keď narazíte na tú istú správu druhý alebo tretí krát, aj keď je to lož, tak jej začnete čiastočne veriť mm. a myslím si, že toto je akože hlavný dôvod, prečo sa to stalo na Slovensku. Áno, máte pravdu akože tá, tá alternatívna scéna je je, je silnejšia než v Čechách. Preto aj vznikol ten projekt Konšpirátorie kde vlastne akože vyhodnocujú odborníci jednotlivé médiá a bodujú ich najmä akože, aby inzertní klienti videli, že proste kdo akože, kto, kto je a kto nie je akože konšpiračné médium, hoci tiež tam vznikajú akože konflikty, kde sa tie médiá ozývajú, dokonca sú nejaké akože súdne spory s touto organizáciou, čiže, čiže, ako je tam samozrejme akože úsilie to nejakým spôsobom eliminovať, lebo jednoducho je to nebezpečné, keď si myslíte, že si máte nakvapkať peroxid vodíka a do, do pohára, čo žia, alebo ako keby je priamo ako skúsenosť z mojej rodiny a že proste dve kvapky po rexidu vodíka vás ochránia pred covidom, tak proste viete, no, to, to je, proste ako, že... A proste tá iracionalita, že, že sa tam neviete dobiť a ona potom ako keby sa štruktúralne v, v, v tej, osobnosti vlastne rozhostí do všetkých ostatných vlastne ako keby do všetkých ostatných postojov, ostatným vecem. To znamená, že vy ste médiá, ktoré klamú, lebo váš platí Šoroš. No, OK, dobre. Akože fajn. Mne sa, tady tom líbí ruské slovo, nebo to používajú spíš Ukrajinci, že rusové sú zombirovaní. z nich sú nejakí zombi, když čítam tady tu státní propagandu. Když to použijem na tie dezinformační média, třeba je spôsob, jak člověka, který už tady na tom je, jako zvlášť když vy máte médium nejakého nějakého mainstreamu, tak a, přemýšlíte nad tím, jak ty lidi z tady toho vytáhnout a dostat je zpět do toho jako, hlavního proudu, do těch sdílených faktů, které jsou založené na nějaký metodě, nebo to je ztracený boj? Ne, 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 tak jakože, čiže mám na to svoj názor, to znamená, já i častokrát hovorím, že keď Skúsim to ale povedať tak kultúrne, že keď bojujeme akože s nejakým typom propagandy, ktorá má za účel rozložitú spoločnosť, tak vlastne, že alebo keď nebudeme používať tie isté metódy, tak môžeme aj prehrať. To znamená, že tá aktivita, to znamená, že akože naozaj využívate sociálne tie siete, vytvárate témy. Žiaľ Boh, akože vytvárať diskreditačné témy, to znamená, akože to, čo vlastne akože oni robia a púšťajú to akože do sociálnych sieť a ovplyvňujú tým názor ľudí, je niečo, čo v zásade by asi mala robiť aj tá druhá strana. Na druhej strane vždy hovorím, že sú červené čiary, ktoré vlastne tá druhá strana nemôže prekročiť, lebo, lebo sa potom stane tým istým, čím sú tí ľudia, ktorí vlastne akože robia a produkujú de facto ako keby nepravdivé informácie za účelom ovplyvnenia vlastne ako ľudí Aj. pri volebných preferenciách. Hej. Takže myslíte, že by ste mali tak, ako sa snažiť diskreditovať tady tie médiá, trochu vidieť za úprimne? Ja len vzika? hovorím fakty. Proste jednoducho, akože, že, mm. že my toto nerobíme a keby sme to robili, tak tá situácia sa možno zmení, lebo jednoducho ako keby ten ich čitateľ vlastne potrebuje ako keby barikádu, potrebuje vojnu, potrebuje sa vyhraňovať voči niečomu, potrebuje ako keby dostať do svojho života, že niekto je väčší ajzel, proste, alebo že niekto je svinia. Proste jednoducho to je normálne, že psychologická motivácia akože nejakého typu, uh, typu ľudí, to znamená, ja, len, ja nehovorím, že to máme robiť, ja len hovorím, že toto je jedna z metód, ako vyhrať, len, je, len zároveň upozorňujem na to, že potom vlastne akože sa stávate, prekračujete hranice, stávate za tou druhou stranou. Ale keď sa vrátim zase k tej diskusii o tom, že či teda strácajú mainstreamové médiá vplyv alebo nie, tak hovorím, že nestrácajú. Proste veď my máme 2,4 milióna čítateľov mesačne, to znamená, že my máme 100 miliónov page to znamená, že proste ako nestrácajú vplyv, len jednoducho tie sociálne siete, Proste akože ten základný, zásadný rozdiel medzi tým vplyvom médií povedzme začiatkom, koncom 90. rokov a začiatkom 2000. je ten, že vlastne ako keby tá spiaca vrstva obyvateľstva, ktorá nečítala médiá, tak ako som hovoril o tom pomere medzi Českom a Slovenskom, že to bolo 1 k 4, tak ona dostala vlastne ten nástroj, ktorý ako keby jej zjednodušenie podáva informácie v troch riadkoch, alebo v štyroch, alebo v piatich, alebo v siedmých, ale oni, keby tu neboli sociálne svete, oni by nečítali mainstreamové médiá, nečítali by Oni oni by televíziu, ale proste ako, že mali by tu ľahkú ako recepciu spravodajstva, ak nejakú. To znamená, že ono vlastne ako keby tie mainstream médiá nestratili svoj výtlak, akurát teda tie sociálne siete umožnili akože všetkým, či už tá politikom, komunikovať s nimi napriamo mimo novinárov, to znamená bez toho, aby boli nejaké protirečivé tendencie, že chcú odkomunikovať svoj obsah, odkomunikujú a plus teda ako keby aj trollým farmám, umožnili vlastne akože dostať sa do hlav ľudia, ovplyvňovať ich názor s cieľom proste samozrejme vytvoriť nejaké volické preferencie, ktoré sú výhodnejšie pre danú ako keby mocnosť alebo krajinu alebo skupinu ľudí, ako je vlastne akože bežne, bežne ako by tie voľby dopadli. Uh, on zároveň s tým, když Robert Fico oznámil, že nebude komunikovať s váma, Markízou, Deníkemen a dalšími, tak sa myslím poprvé objevil na jedné z tady týchto kanálu, myslím, jestli byl na Slovan TV nebo môže, môže niečo podobného. Môže byť. Uh, myslíte, že on si neuvědomuje, že čemu tím, že tím dává legitimitu nejakým alternatívnym nějakým alternativním faktům a trhá tu společnost ne, to, výsledku, si, on, to si on, to, si, uvědomuje. Je, je, je mu to jedno, to si on uvedomuje, a robí to zámerne. Prostě on podľa mňa dnes už má, že reálně aj sa zase nečudujem, tak jako střelí vás, takže, a je to problém, čiže, čiže aj, aj psychologicky to spráca, že si predstavte, že niekto trafí a teraz akože celú tú ponižujúcu situáciu zažijete. Čiže, čiže ono vlastne ako keby tam si myslím, že tie emócie proste fungujú a že tam proste on sa rozhodol, že bude bojovať proti tým mainstreamovým médiám Čiže tak ako by bojoval proti ním, ale teraz si myslím, že bude podporovať aj tú dezinfoscénu. Myslím si, ale nevím zase tiež. Témat by bylo ještě hodně, nám se bohužel naplnil čas a budeme aspoň pro tentokrát muset skončit. Já vám moc děkuji, že jste přijal pozvání do podcastu Bulletproof a také děkuju všem, kteří s námi vydrželi až do samého konce a zvlášť pak těm, kteří jsou členové a členky našeho Voxpodklubu, díky kterým může tenhle podcast, stejně tak jako naše ostatní podcasty, články a další tvorba vznikat. Jestli ještě nejste ve Voxpod klubu, tak vám doporučuju se do něj přidat. Je to za 250 korun měsíčně na adrese www.voxpod.cz/klub a budete mít přístup k plným článkům, našim akcím ve fyzickém světě a dalším materiálům. Jestli se vám tento díl podcastu bulletproof líbil, dejte sledovat na YouTube nebo se přihlaste na naše sociální sítě a já se budu těšit zase za týden.